Zoznámte sa s našou kuchárkou. Varí neuveriteľne chutne a vynikajúco. A toto je naša milá babička. Vie veľa o domácom varení. Toto je naša staršia sestra Vivian. Ona sa chce len hrať, ale my začíname kulinárskú výzvu. Malá Lilian je hladná a chce tortu. Je čas variť, priatelia. Samozrejme, všetko bude urobené čo najlepšie. Potrebujem malý okrúhly tvar. Urobíme dieru priamo v strede koláčov. Zostavíme samotný koláč. Použijeme lahodný čokoládový krém. Keď máme celý koláč zostavený, je čas začať vyrovnávať. Presne tak, z bokov. Je to jednoduché. Stačí naniesť krém na vonkajšiu stranu a všetko uhladiť stierkou. Hej, prečo som pokrytý krémom? Čo to je? Babička. Prepáč, miláči. Len sa snažím vyšľahať smotanu ručne. Nie je to také jednoduché, ako to znie. Natri smotanu na koláč. Skvelé. Teraz si vyberiem svoj domáci džem. Tu je. Je to super chutné. Natri to na vrch torty. Teraz pokrý s čokoládovou sieťou. Hotovo. Vivian, čo si vymyslela? Mám úžasný nápad, babka. Urobil som tortu. Zapichni do nej špajdle. Potom pridaj marmeládové oči a ústa. Podobá sa na ježka. Smiešne však, babka? Babi, tvoje kričanie je také smiešne. Vivian, toto je príšera. Nechutná torta. Áno, teraz vymyslia čokoľvek. Ostáva už len naliať tento lahodný sirup na môj koláč a potom ho ozdobiť maltesers. Tu sú. Každý miluje tieto čokoládky. Mám všetko pripravené. Lilian, vyskúšaj to a vyber najlepší koláč. Nie, musíme niečo vymyslieť. Hračka šváb. Nech všetkých vystraším. Je na diaľkové ovládanie, teraz sa všetci zľaknú. To je skutočný šváb v mojej kuchyni. Babi, čo sa s tebou deje? To nie je možné. Je to šváb. Musíme sa ho zbaviť. Poď sem, udrieť ťa kuchynským kladivom. Šváb je aj v mojej kuchyni. Nikdy to takto nebolo. Nemôžem sa toho zbaviť. Nie, zbavím sa toho. Je to hrozné. Útočím na teba. Rozhodol sa zaútočiť na moju tortu. Nie, torta, pokazila som ju. Cítim sa zle. Čo sa tu stalo? Moja torta. Čo sa stalo s mojimi koláčmi? Tento je celý rozbitý. Dobre, aspoň vyskúšam krém. To je ono, nie je to veľmi dobré. A čo je toto? Šváb? Aké nechutné. Tento koláč vyhráva aj bez ochutnania. Áno, prvé víťazstvo a hneď moje. Teraz mi urob popcorn. Ale tento raz sa snaž, aby bolo všetko chutné. Samozrejme, sestra. Potrebujem hriankovač a pohár kukuričných zrn. Skvelé. Dáme zrna do hriankovača. Viac než to. Teraz to zapneme. Dúfam, že všetko pre mňa dopadne dobre. Poďme. Nie. Wow! 2 popcornové toasty. Super. Ostáva ich už len chytiť a... prepáč, babka. Čo to bolo? Niečo, čo zostalo z popcornových toastov. Dobre, kde som to skončil? Presne tak. Nalejeme na to čokoládový sirup. Viac než to. Skvelé. Teraz nejaké želé medvedíky. A viac čokoládového sirupu. Zakryť popcornovým toastom. A vyšlo to chutné. Babi, ako sa ti to páči? Vyzerá to skvelé. A teraz mám obyčajnú kukuricu. Musíte zohriať klas fénom. Pozrite sa. Kukuričné zrná praskajú pred mojimi očami. Pozrite sa na to. Celý klas je v popcorne. Voní to láhodne. Urobil som 2 celé klasy pre Lilian. Áno. Nalej moje domáce džemy na vrch. Lilian ich miluje. Nikdy nie je príliš veľa džemu. Sama by som to zjedla s veľkou radosťou. Čo to bolo? Šéf kuchár, čo si vymyslel? Dali sme kukuričné zrná do stroja na popcorn.
Viac než to. Áno, skvelé. Teraz vyberieme chutné prášky. Majú rôzne chute. Každý prášok vytvára žuvačku. Pozri na to. Perfektné. Teraz všetko nalejeme do stroja so zrnami. Chcem urobiť farebný popcorn. Zapnime zariadenie a uvidíme, či to dokážem. Wow, duhový popcorn sa podaril perfektne. Lilian, skús to čoskoro, tento raz je všetko určite chutné. Samozrejme, urobila si maximum. Čo tak tu? Toto je sendvič z popcornu. Super. Páči sa mi to. Je v tom čokoláda a marmeláda. Milujem tieto. A pozri na to. Toto je klas z popcornu. A ovocné džemy? Lahodné. A čo je posledné? Jej, to je celá duhová popcornová mašina. Je to tiež veľmi chutné, ale ako víťaza vyberám babkin popcorn. Naozaj? Ďakujem, miláčik. Víťazstvo je moje. Som tak dojatý. Som hladná. Teraz mi urob burger. Som taká hladná. Samozrejme, miláčik. Začneme so syrom. Budem potrebovať pár kúskov, odkladáme a ďalej vezmeme paradajky. Tie treba nakrájať na plátky. Potom nakrájaj avokádo. Pozri, aké je to čerstvé a chutné. Potom vezmeme mleté mäso a urobíme z neho kruh. Urobme do toho dieru a osmažme náš rezeň ako donut na panvici z oboch strán. Samozrejme, potom rozbijeme vajce do stredu a máme hotovo. Teraz tam dám syr, aby sa roztopil. Potom musíme zložiť burger. Dokonalosť. Je to tak zdravé a tak dobré. Stop, Vivian. Nie je to pre teba. Môžem ti dať trochu šalátu. Fuj, šalát je odporný. Nenávidím niečo zelené. Dobre, mám nápad. Určite je v chladničke nejaká zmrzlina. Pozrieme sa na to? Hovoril som ti, celý pohár toho. Budem to potrebovať na burger. Teraz vyberieme sušienky a spojíme zmrzlinu so sušienkami. Skvelé. Ďalej vyberieme farebné posýpky a vysypeme ich na stôl. Presne tak. Potom zmrzlinové sušienky obalíme v posýpkach. Opakuj po mne. Môj burger chutí lepšie. Nie. Môj áno. Môj je lepší. Nechcem ťa sklamať, ale môj burger bude chutiť najlepšie. Len si potrebujem prezliecť oblečenie. Toto je môj špeciálny multifunkčný kostým na varenie burgerov. Vezmeme naše klobásy a fašírky. Položíme ich spolu na grill, prikryjeme pokrievkou a zostáva len chvíľu počkať. Môžeme to vytiahnuť? To je lahodné. Vyťahneme všetko a začneme stavať burger. Budem ho mať viac vrstvový. Tu je burger a hot dog. A čo môže byť lepšie ako to? Pridajte omáčky, horčicu a kečup. Polejte všetko. Omáčky nikdy nie je príliš veľa. Super, som pripravený. Dobrú chuť. No, všetko vyzerá chutne. Začnime s týmto burgerom? Čo je tam? Avokádo. Je to nechutné. Nenávidím to. A čo tu? Wow, je to sušienkový burger. Skúsme to. Milujem zmrzlinu. Super. Ale chcel som niečo iné. Wow, aký obrovský burger. Je tu dokonca aj hotdog. Je to tak chutné. Naozaj sa mi to páči. Milujem to. A vieš čo? Tu ani nemusíš premýšľať. Šéf-kuchár je víťaz. Ďakujem, miláčik. Vedel som... Vítajte v výzve. Najprv urobte niečo s melónom pre mňa. Dobre, vnúčka. Neboj sa. Všetko je v poriadku. Toto nie je potrebné. A teraz, áno, teraz sú tu kúsky a pridám k týmto kúskom melóna, jahody a želatínu. Dajme to všetko dovnútra a späť. Presne tak a musíme všetko premiešať. Melónové želé s jahodami je hotové. Ukážem ti rez. Dokonalosť. Áno.
Wow, babka. Nechaj ma pozrieť. No, ako sa dalo očakávať od babičky? Pozri, čo budem mať. Nikdy tomu neuveríš. Ešte pár minút, len trochu viac a uvidíš, aké majstrovské dielo vytvorím. Dobre, presne tak. A tu to máme. Lev. No, mám žele z melóna s rôznymi plnkami a je to vynikajúce, takže budem oveľa lepší ako ty, šéf kuchár. Vidíš? Teraz ho mám s pomarančmi a potom s inými bobuľami. Aspoň jedno z nich sa jej bude páčiť. No, mám tu dokonalého leva a nepotrebujem ten prebytok. Aha, chápem. Toto je také chutné. Kiež by to neskončilo. Počkaj, je toho viac. Áno. Chutné. Tak dobre. Čo, babka? A čože je to koniec? Melón je preč. Čo mám teraz robiť? Fanta. Áno, máš pravdu. Skvelé. Počkaj, mám nápad. Nemám žiadne iné ingrediencie. Skittles? Ďakujem, babka. Viac dobrôt. Potrebujem ich viac. Úžasné. Mám tu marshmallows, marmelády a Skittles. Samozrejme, všetko zalejem mliekom a fantou, aby som urobil lahodný punch. Je to hotové. Babi, chceš to skúsiť? No, pozrime sa. Je to také sladké. No, dám svoje želé plátky do stredu, aby to vyzeralo pekne. Presne tak. Rôzne farby a rôzne chute. Chceš to skúsiť, šéf kuchár? Nie je to potrebné. No, stavím svoj klobúk na melóny. Presne tu. Wow. Lilian, skús to. Pokračuj. No, je z čoho vyberať. Začnime zaujímavým koktejlom. Pozrime sa. Wow, je to také sladké. Úžasné. Milujem to. A pozri na tento želé. Ktorý by som mal vybrať ako prvý? Skúsme tento. Ňam? Skvelé. A má to aj chuť jahody. Mňam. A tento je s hroznom a pomarančom. Je to také dobré. A pozri na ten klobúk. Raur, aký lev a taký šťavnatý melón. Toto je určite môj obľúbený. Wow, lev vyhral. Áno, nepochyboval som o svojom víťazstve. Urobíš mi prosím hot dog? Dostal som úlohu. Ty. No, vajcia sú moje. Nie, daj mi ich. To je ono. Potrebujem ich na varenie. Konečne. Najprv ti ho rozbijem o hlavu. Rozbi to do misky a urob cesto. Dobre, skvelé. Aj trochu múky. Čo? Nie. Je moje. Máš to. Som silný. Rozbijem 2 vajcia do múky a vymiesím cesto tiež. To je ono. Dobré. Iba silné ruky môžu vymiesiť dokonalé cesto. A samozrejme, váš šéf-kuchár nie je nič iné ako silný. Áno, funguje to. Au. To je ono. Všetko sa točí. No, žemle na hot dog budú tvarované ako psi. To je ono. A hneď do rúry s nimi. Nezabudni urobiť dieru v strede, samozrejme. Perfektné. Nastavme časovač a počkajme. Čo sa deje? Prečo je tu tak horúco? Je tam. Čo sa deje? Áno, a moja dokonalá žemľa je hotová. Hej, babka, čo robíš? Pozri sa na to. Nie sú chutné? Mám psie. Nie, moje sú oveľa roztomilejšie. Prestaň. Čo sa deje? Počkať, prečo to vonia spáleninou? Nie. Vlastne to vonia naozaj lahodne. Viem, čo urobím. Oklamem ich. Kým sa hádajú, môžem skúsiť ich žemle. Sú tak chutné a čerstvo upečené.
Myslím, že babkyne sú najlepšie. Ach, vidíš? Hovoril som ti to. A ukradol som niečo od teba, aby som nemusel robiť cesto sám. Vidíš? Musím odrezať tieto prebytočné časti. A teraz môžem urobiť veľmi originálny hotdog. Pozri sa na to. Sú to 2 klobásky priamo v žemli v tvare auta. Čo sa deje? Chlapci, musíte prestať bojovať. No tak, babička, urob svoj hotdog. A šéf kuchár, urob svoj. Och, máš pravdu, Zlatko. Presne tak. Dám dnu 2 klobásky a polejem ich omáčkami, kečup a horčica samozrejme. Nezabudni na syr na vrch. A tuto máte, šéf kuchár. Nie je to oveľa lepšie ako vaše? Áno, šéf kuchár. Teraz urobte svoj a uvidíme, ktorý je lepší. Áno, samozrejme. No, mám túto skvelú klobásu. Nechám ju vložiť dovnútra. Teraz trochu syra, trochu petržlenu, trochu omáčky a samozrejme vyprážanú cibulu. Teraz to musíme dať na grill a počkať, kým sa to opečie. Ó, áno. A je to hotové. Toľko dymu. Tak dobrú chuť. Wow, toľko rôznych jedál. Toľko pár. No tak, šéf kuchár. Čo to je? No, vyzerá to chutne. Nechajte ma to vyskúšať. A je to celkom dobré. Dobre, nechajte ma prejsť k tomuto sladkému psíkovi. Žemľa je naozaj chutná. A pozri sa na to auto s 2 párkami, ktoré ide do práce. Úžasné, vyhrala si sestra. Naozaj? Ja? Jej, ďakujem. Odviedla som skvelú prácu. Citróny? Presne tak. Chcem limonádu. Limonáda? Žiadny problém, vnúčka. A viem, kde začať. Pozrime sa. Tieto citróny nie sú správne. Vyberiem nejaké čerstvé. Ach, to je perfektné. Teraz potrebujem vytlačiť šťavu, zmiešať ju s vodou, samozrejme, aby nebola príliš kyslá. Presne tak. A pridám niekoľko plátkov citróna. Niečo chýba. Aha, to je ono. Musím pridať aj trochu šalvie. Pridám vetvičku pre krásnu farbu a príjemnú arómu. Môžem to použiť na ozdobu však? Perfektné. Je to nádherné. Ahoj, šéf kuchár. Čo? Nepotrebujem žiadne dekorácie. Nie som limonáda. Čo robíš, babka? Rozptyluješ ma. Som silný muž. Nepotrebujem žiadne ozdoby ani šperky. Pozri sa na to. Toto je to, v čom budem podávať svoju limonádu. Dovol mi teraz pridať nejaké citróny. Nech majú trochu trbliesok. Sú také roztomilé. Priamo na citróny. A pozri sa na tú dokonalosť. Vyzerajú, ako by boli podávané vo veľmi luxusnej reštaurácii. Teraz pridajme niekoľko kociek ľadu. Potom nalejeme do fľaše vodu a nasítime ju oxidom uhličitým. Mám na to špeciálny stroj. A moja neuveriteľná limonáda je hotová. Vidíš? Áno, nech sa páči. Ďakujem. Chceš ešte jeden? Dobre, presne tak. Nech sa páči, uži si to. Dovidenia. Čo? Čo chceš, babka? Ach, mám už len trochu pre Lilian. Wow, aká rozmanitosť limonád. Je to prázdne. Začneme s týmto aromatickým. Je to tak chutné a vonia to tak dobre. Wow, pozrime sa na to bližšie. Dobre, nalejme to priamo do môjho pohára. Tak nezvyčajné. A toto je absolútne lahodné. Šéf kuchár, máte najlepšiu limonádu. Vyhrali ste. Áno. Hurá! Alej. No, čo máme v prvom kole? Chutné. Wow, cukríkový záchod. To je celkom super. A čo, Britney? Záchod strednej veľkosti. A sladkosti, samozrejme. Wow, len sa pozri na Nicole. To je neuveriteľné.
Ja budem prvý. Dobre. Ďaká, kamarát. Mali sme pekný rozhovor, ale musím skúsiť nejaké cukríky. Uvidíme. Je to také smiešné a vlastne veľmi sladké. Nikdy som nejedol z toalety. Wow, niečo je zlé. Monika, tvoje pery sú ako tuha. Super. Teraz je rad na Britney. Som zvedavá, ako si s tým poradíš. Je tam toľko cukríkov. Viem, že je tu veľa cukríkov. Pekné, ale najprv ich vysypem na stôl. Potom ich rozdelíme podľa farby. Ešte trochu. Chlapci, už som skoro hotový. Poďte. No tak. To je ono. Mám cukríkové stopy. Teraz zjem každú stopu pomocou slamky. Skúsme to. Nie je to len chutné, ale aj zábavné. Zaujímalo by ma, čo sa stane s Britney. Wow, tvoj outfit a vlasy zmenili farbu. Veľmi krásne. Vlasy sú červené. Poďme ďalej. Čo ťa teraz čaká? Pozrime sa. Wow, zelené vlasy. Veľmi pekný. Čo urobíš teraz? Dobre. Som taký hladný. Hej, Britney to všetko zjedla. Wow, vyzerám skvele. Úžasné. Nicole, teraz si na rade ty. Áno, veľmi rád. Čo to je? Čo? Nie, dievčatá, nepodelím sa. Nie, chcem zjesť všetko sám. Áno, nom. Už ste skončili so svojou porciou. Možno to pre mňa nebude dosť. Wow, cítim niečo. Nicole, čo je s tebou? Si taký vtipný. Pozri sa na ňu. Stala si sa klaunom. Čo? Klaun? To je nočná mora? Vyzerám ako klaun? Naozaj sa mi to nepáči. Čo je to tento raz? Brokolicový donút? Britney má stredne veľký, ale čo, Monika? Nie, je absolútne obrovský. No, Nicole sa dobrovoľne prihlásila ako prvá. Uvidíme, čo sa stane. Fuj, blé. Urobím to veľmi rýchlo. Pravdepodobne to nie je dobré, ale mám šťastie, že mám malý. Je to nechutné. Je mi zle. Fuj, Nicole. No, teraz je rad na Britney. Začníme. Myslím, že máš nápad. Počkaj, nemôžeš to len tak zahodiť. Mala by si to zjesť. No tak, Britney. Je to otravné. Počkajte, viem, ako to urobiť chutné. Mám skvelý nápad. Pridám nejaké posýpky. Počkajte, dievčatá. Bude to okamžite chutiť lepšie. No, tu sú nejaké zelené posýpky. Wow, Britney, to už vyzerá pekne. Si nadšená, že to vyskúšaš? Dobre. Uvidíme. Naozaj dúfam, že to takto chutí lepšie. Nie, ani posýpka nepomohla. Necítiš sa dobre? Rýchlo, choď na toaletu. Cítim sa tak zle. Kto vymyslel tento hrozný brokolicový donut? Urobilo mi to zle. Je to nechutné, ale teraz sa cítim lepšie. Dievčatá, som späť. No, kto je ďalší? Monika? Neviem, je to také strašidelné. Dievčatá, naozaj nechcem. Prosím. Dievčatá, podporte Moniku. Ešte nevie, čo ju čaká. Potrebuje vašu podporu. Monika, zvládneš to.
Dievčatá, toto je hrozné. Vôbec to nechutí dobre. Dobre, použijem svoje schopnosti. Zjem úplne všetko. Jeden. Och, čo dievčatá, urobila som to, zjedla som všetko a cítim sa zle, bude mi zle. Čo mám robiť? Viem, nechaj ma zalepiť ti ústa. Bude to takto lepšie. Monika zozelenela. Čo? Áno. Čo? To je slíz. Čo? To je hrozné. Som celá špinavá. Monika? Si to ty? Praskla si. No, teraz máme Coca-Colu. Britney, to je maličké. Monika má stredne veľkú kolu. Skvelé. Ale Nicole mala najväčšie šťastie zo všetkých. Obrovská fľaša. Skvelé. Poďme na to. Britney, môžeš ísť prvá. Dobre, je to také malé. Počkať, je to čokoláda. Čo je vo vnútri? Wow! Gumový medvedík. Super! Idem ho zjesť. Wow, je taký chutný, ale mám len jeden. Mňam. Nicole, pozri, tam je drak. Čo? Letí. Wow, úžasné. Britney, Nicole ťa prichytila. Nerob to. Tak poďme. No, teraz som na rade ja. Voní to tak dobre. Zaujímalo by ma, čo je vo vnútri? Wow, pozri sa na to. Pozri sa sám. Wow, je tam želej. Dobre, no, teraz si to užijem. Wow, úplne neuveriteľné. Hej, prestaň s tým. Monika, myslím, že máme problém. Dávaj pozor, niekto iný má naozaj rád medové žele. Vieš, kto to je? Áno. No, teraz je rád na Nicole. Áno, nechaj ma skúsiť moju kolu. Mám obrovskú fľašu. Čo je vo vnútri? Viečko je naozaj dobré. Čo? Pozrime sa. Rozbil som to. Wow, čo je s tebou? Čo tam máš? Dievčatá? To je Labubu? Skutočný! Aké pekné! Nicole, máš veľké šťastie a tvoja taška teraz vyzerá perfektne. Wow, áno, máš šťastie. Pekné. Ale teraz je Nicole rozptýlená čokoládou a ja chcem jej Labubu. Je taký roztomilý. Chcem sa s ním hrať. Hej, nedotýkaj sa toho. Hrám sa, Monika. Hej, Britney. Nicole z toho nebude šťastná. Dievčatá, opravte to čo najskôr. Urobte niečo. Máte nejaký nápad? Lepiaca páska. To nie je zlé. Dúfam, že si Nicole nič nevšimne. Aj keď. Páska mala byť modrá. No, prilepte ju na tašku. Rýchlejšie. Dobre. No, už som takmer hotový s čokoládou. Pozrime sa, ako sa darí môjmu Labubu. Hej, je to zničené. Urobil si to ty? Kto ti dovolil dotknúť sa môjho Labubu? Poď sem, dostihnem ťa. Anasas, niri dupra avtrisa, is sure, svô, возманжу акваквина, mek, čo napríklad to? Dobre. Pekné. A čo, Monika? Wow, to je také obrovské. A čo je toto tlačidlo? Zaujímavé. A ja mám záujem. Teraz začínam. Môžeš ísť po mne. Poďme to vytlačiť. Wow! A čas si umyť zuby. Aké chutné. Čo? Počkajte, dievčatá. Je to skutočná žuvačka.
Pozri sa na toto. Nafúkovanie bubliny. Podarilo sa. Och. Je tam niečo vo vnútri. Pozrime sa na to. Wow, tlačidlo na odber. Chlapci, nezabudnite to urobiť. A nezabudnite na zvonček. Ďakujem. Teraz je na rade Nicole. Poďme na to. Otváram zubnú pastu. Vytláčam ju na zubnú kefku. Wow, vonia to lahodne. Wow, dievčatá, je to skutočná žuvačka. Nafúkovanie bubliny. Je to naozaj super. Leď moja bublina. Och, je to na mojej tvári. To je hrozné, Nicole. Máš žuvačkový neporiadok, ale je to nechutné. Teraz je rad na Monike. O áno, konečne môžem stlačiť tlačidlo. No? O, to je obrovská kefa. Poďme do práce. Teraz vytlačím túto zubnú pastu. Je veľmi ťažká, ale naozaj skvelá. Nič takéto som predtým nemal. Wow, Monika, tvoje zuby budú také biele. Neuveriteľné. Počkajte, si v poriadku? Dievčatá, poďme pomôcť našej kamarátke. Potiahnite za kefu. Dobre. Poďte, dievčatá, ťahajte! Už toho veľa nezostáva. Wow, podarilo sa! Monika, si v poriadku? Som pokrytá žuvačkou. Aká nočná mora. Musím všetko upratať. Ups, nie je to jej vina. Všetci sú tu. Chcem chutnú čokoládu. Urobte mi ju, prosím. Och, dobre. Tak poďme na to. Dovoľ mi vziať si sušienku. Ďakujem, babka. To je naozaj chutné. Dobre, som pripravený začať. Potrebujem horáky na rozstavenie čokolády. Tá je tak krásne. Ach, áno, to je skvelé. Presne to som potreboval. Kde je čokoláda? Vypadni odtiaľto. Nenechám ťa ukradnúť moju čokoládu. Prestaň, Tyler. Čože? Dobre, ale ja som chcel čokoládu! Ach, nerob si starosti. Tu máš. Ďakujem, babka. To je vlastne celkom dobré. A mám nápad. Nechám si 2 kúsky čokolády a vložím dovnútra jahodu. Nevyzerá to krásne, ale je to lepšie než nič. Tyler, možno to môžeš dať do mikrovlnky. Áno. Dobre, poďme to skúsiť. Pozrime sa, čo mi to dalo. Čokoláda je rozpustená a teraz mám jahodu v čokoláde. A ja ju idem ozdobiť ako pandy. Pozri sa na to, sú také roztomilé. Páči sa ti to, babka? Ach, také milé. Dobrá práca, Tyler. A ešte ti zostala nejaká čokoláda. Vyrobím čokoládovú pochuťku a ozdobím ju touto bielou čokoládou, ale túto s mliečnou čokoládou a druhú s veľmi svetlou modrou čokoládou. Vyšlo to tak pekne. Teraz ich nechám ozdobiť, aby vyzerali ako zvieratká. Sú také rozkošné. Pozri sa na to, Tyler. Kde je? Dobre, nechaj ma. Prestaň. Naozaj? Taký tvrdohlavý. Dobre, môžeš tu byť, ale nedotýkaj sa mojej čokolády. Áno. Budem potrebovať tento kúsok a ty si môžeš vziať tamten. Vidíš? Mal si šťastie. Máš to? Robím plameniaka. Trochu viac detailov a teraz môžem malovať. Ach, áno. Perfektná ružová farba pre perfektného ružového plameniaka.
To je úžasné. Ďakujem. Aj mne sa to páči. Dobrú chuť. Sme pripravení. Wow, je to krásne. Poďme začať týmito malými roztomilými pandami. Chutné. A čo tento plameniak? Jej, nechaj ma to skúsiť. Také dobré. Úžasné. Nemôžem prestať. Dobré a posledná pochuťka. Tieto roztomilé zvieratka. Tiež ťa zjem. Áno, toto je najchutnejšie jedlo. Si víťazka, babička. Ach, naozaj? Veľmi pekne ďakujem. Vyhral som. Flyside train. Warbsat fantastic element so. Moji. Ach, žiaden problém. Nechaj ma vziať túto tyčinku. A odtiaľto to preberiem. Dobre, najprv roztopím rôzne farebné čokolády. Áno. Ako profesionálny šéf-kuchár sa na to môžem pozerať do nekonečna. Teraz potrebujem nejaké vrecká a dám čokoládu priamo do nich. A vytlačiť to. Každú farbu do špeciálnej silikónovej formy. Teraz zelenú a modrú a samozrejme fialovú. Super. Čo je to? Čo sa deje? Ale no tak, upokoj sa. Všetko bude v poriadku. Neroztopí sa to, babka. Dobre, drahá. Mám pre teba niečo. Tuto máš. Je to kuchárska kniha. Ďakujem, babka. Je to pre mňa? Páni, takto by som mal rozpustiť čokoládu. Robil som všetko zle. Dobre, len musím položiť túto formu priamo na tento hrniec a dať čokoládu dovnútra. Idem. Nie. Toto je kuchárska kniha. Myslím, že som sa nechal rozptýliť. Musím to vybrať. Je to pokryté čokoládou. Počkaj. Je to forma kuchárskej knihy. To je úžasné. Také chutné. Dobre, teraz idem urobiť ďalší. Pozri, niekedy nehody pomôžu. Nechám z tohto čokolády urobiť kocku. Babi, pozri. Veľmi krásne. Čo je zlé na mojej kuchárke? Cítim sa zle. Nie, babka. Ona omdlela. Neviem, čo robiť. Možno. Choď preč. No tak spamätaj sa, babka. Haló? Čo? Čo sa mi stalo? No, je čas začať. Dobre. Potrebujem nejaké formy. Áno. Tu je moja dokonalá škatula. Nechám tam všetko a nalejem tento jasný čokoládový dovnútra. Perfektné. A keď je to stuhnuté, môžem to vybrať. Poď von. Von, povedal som. Dobre. Možno Valček pomôže. Bolo to dobré. Úžasné. Teraz potrebujem ďalší. Nedrží to. Zostane to takto? Dobre. A navrch. To nebolo ľahké. Dobre, nechám si šál. Nie. Fuj, je to čokoláda? Prepačte, šéf-kuchár. Môžem túto čokoládu len vytlačiť späť, dobre? Presne tak. Vidíš, nepokázal som všetko. Urobil si to. Čo mám teraz robiť? Musím to nejako napraviť. Toľko nitiek. Dúfam, že som ich všetky odstránil. Je čas zložiť moju kocku. Potom si vezmem nejaké koláče a samozrejme zmontujem koláč do tejto kocky. A nezabudni na túto super želé náplň. Babi, prestaň už s tou šatkou. Prepáč, nechcel som. Tu máš. Čo je to? Banán. Milujem to, ale sledujem ťa.
Dobre, nie je za čo. No, teraz musím dať tento banán do tekutej čokolády a vložiť tieto malé kúsky do mojej čokoládovej kocky. Nechám ich tam niekoľkokrát. Je to tak krásne. Tyler, chceš nejaký banán na čokoládu? Ďakujem, je to vynikajúce. Tyler, nechcem ťa rozptylovať, ale myslím, že tvoj kocka nie je hotová. Dobre. Teraz potrebujem vložiť tortu do tejto kocky. Jedna vrstva, druhá. Čo pridať? Mám nápad. Pridám Skittles. Moja sestra ich miluje. Nikdy toho nie je príliš veľa. Chutné. Teraz to položím na vrch a som pripravený. Skvelá práca, Tyler. Dobrú chuť. Wow! Toľko sladkosti a také krásne kocky čokolády. Dobre, začnem touto. Wow! Je to tak delikátne. Toľko Skittles vo vnútri. Wow, milujem ich. Som nadšený. Ďalej vyskúšam túto rúžovú kocku. Nech sa pozriem dovnútra. Wow! Krásne! A čo to je? Mňam, je to banána čokoláda. Mňam! Milujem tento. Super skvelý. Ale pozri sa na túto dúhovú kocku. Wow, toľko jahôd. Milujem jahody. A vo vnútri je aj želé. Vonia úžasne. Wow, pozri na to želé. Je také ovocné. Mňam, tak dobré. Si víťaz, šéf-kuchár. Áno, konečne. Hovoril som ti to. Dobre, dávaj pozor. Tentokrát chcem niečo čokoládové, ale vo forme vajíčka. Vajíčko? Vážne? Dobre, čo by som mal vymyslieť? No, mám tieto dve formy na čokoládové vajcia. Nechaj ma naliať trochu nutely dovnútra. Nemyslí si, že som s tým skončil. Potom tam vložím tieto dve čokoládové vajcia. Babka. Aj, prepáč. Wow, chytil som to. Áno. Prepáč, nechcel som. Hej, Tyler, môžeš pomôcť? Samozrejme, žiadny problém. Trasie sa to tak veľmi. Je to pripravené. Čo? Teraz to vylejem a urobím formu vajíčka. Takto, telo je pripravené. Teraz urobím ňufák a tučniak je hotový. Tyler? Čo robíš? No tak musíš urobiť úlohu. Golke. Nie. Nemám slov. Prepáč znovu. Hej, robíš si srandu z kuchára, babka? Nie. Čo mám robiť? Nemám nič. Počkať, mám telefón a mám skvelú aplikáciu. Jednoducho si objednám nejaké čokoládové vajíčka. Voilà, tu sú. Je to tak chutné. Som pripravený. Dobrú chuť. Wow, toľko chutných vecí. A pozri na toto obrovské vajce. A aj nejaké vajcia Milka. Nechajte ma začať s nimi. Wow. A sú Oreom vo vnútri. Také dobré a krémové. Milujem to. Úžasné. Mňam. Dobre, s týmto som skončil. Teraz musím vyskúšať tohto tučniaka. Mňam, taký dobrý koláč a taký čokoládový. Nakoniec, ale v neposlednom rade. Toto krásne, obrovské vajce. Nechaj ma ho rozbiť. Dobre, nech to rozbijem. Podarilo sa mi to. Áno, to je super. Jupi, úžasné. Tak chutné. Milujem to. A sú tam ešte dve vajíčka. Wow. S nutelou. No, rozhodol som sa. Šéf-kuchár je opäť víťazom. Ďakujem. Odviedol som skvelú prácu. Nebuď smutný. Tentokrát chcem niečo čokoládové a... robíš si srandu? Nech sa páči.
vezmi si svoju čokoládu. Čo? To je všetko? Och áno, miláčik, ideme preč. Sme hotoví. Aj,